Nechaj sa dopýtať. Vyčerpaný jak blázon. Ja mám otázku. Ja som strašne silný alergik. Keby som to náhodou nevedela. A vy tam máte človeka a je silný alergik, aby ho doštípali nejaké včely a on dostane anafylaktický šok. Máte aj prístroje na záchranu? Tak v prvom rade to sa v žiadnom prípade nemôže stať, lebo? Pretože tie úle sú včelotesné, čiže do toho priestoru, kde leží ten človek, sa včela v žiadnom prípade nedostať. A ja som myslela, že priamy kontakt. Nie, ale to tiež spadá do apiterapie, že žihadielko. Áno, je to typ apiterapie, ale tej sa ja nevenujem. Keď teda ja musím povedať, že vy robíte apiterapiu teda so včelami, ale podľa priezviska by ste sa mali venovať niečomu inému. Áno, je to také vtipné. A to znamená, že tá terapia spočíva v tom, že vlastne oni bzučia a vy ste... Nie. A čo? Takže ja sa venujem apiterapii, ktorá sa nazýva úlová apiterapia. Tá je založená na bezprostrednej blízkosti toho človeka a tých včelých hniezd. To znamená, že ten človek, ktorý sa nachádza v blízkosti tých včelých hniezd, inhaluje úlový vzduch. Kde ho inhaluje? Všetko sa to, prebieha, áno, v takom včelíne, ktorý je postavený presne na tento účel. Tento včelín sa nazýva apidomček. Sú tam lôžka, pod ktorými sú včelie úle. A tieto úle sú špeciálne upravené tak, aby ten úlový vzduch prenikal z nich do toho priestoru apidomčeka, kde ten človek, ktorý tam leží, inhaluje tento vzduch. Aký je výsledok zdravotný? Ti narastú krídla do rána. Alebo dám trošku medu. Keďže tento úlový vzduch je presýtený prchavými látkami z úla, zo včelých produktov aj zo samotných včiel, tak je to prospešné najmä pre dýchací systém, ale aj pre kardiovaskulárny, nervový systém, aj pre nejaké psychické problémy. Takže základ je, že dýcham ten vzduch. To je základ. Môže tam byť aj tá vibrácia od včiel? Áno, to je ďalší aspekt toho, že ten človek, ktorý leží na tých úloch, vníma jednak teplotu toho obrovského včelieho hniezda, potom nejaké mikrovibrácie, ktoré tie desiatky až stovky tisíc včiel vytvárajú a ešte samotný ten psychologicko-emotívny moment, že vlastne ležíme na včelých úloch, ktorých je dokopy tam nejakých 300 tisíc včiel. Asi. Teda je to aj zážitková záležitosť. Je to aj zážitok, áno. Vy už ste to vyskúšali? Samozrejme. Ako to na vás vplývalo? Vplývalo to na mňa tak, že som sa cítil strašne oddychnutý. To znamená, že ten človek nemusí mať nejaké zdravotné problémy, ale môže to byť úplne zdravý človek, ktorý sa chce trošku zrelaxovať, vypnúť. Tá apiterapia trvá 1 hodinu a za tú 1 hodinu vyjdeme stadiaľ taký zrelaxovaný, ako keby že niekde 8 hodín si pospí. Vy ako zamestnávateľ, keď vám jedna včela ide na penku, tak vlastne to vôbec neohrozí chod podniku. Každá vlastne sa mi musí hlásiť, čo ide preč. A sa hlási, aj si štikajú. Áno, každá si štika. A preto sú to kolegyne, lebo vy to vymyslíte a dievčatá vôle to potom... A oni si to odmakajú. Odmakajú. No, jasne. Tak sa vám darí. Všetko dobre vám prajem. Ďakujem. Marian Holub je apiterapista.